Dámy a páni, ja vás vítam v tomto videu, nebudem to zdržiavať, ideme si otvoriť ETBčko Chaos Racing, nech sa páči! Yes, veľmi na to teším. A ináč, neviem, či ste si niekedy všimli tieto také grafiku z tohto vnútra, vyzerá to dosť brutálne. O to však nejde, ideme hľadať samozrejme slávneho Greninju. Ukážeme si ho v tejto knižočke. Ináč veľkou výhodou Chaos Racing je, že to má 122 kariet, končí to týmito... No tu zrovna ich nevidím, áno, končí to Greninjom a ešte jeden by tu mal byť. OK, o to áno, tento tu, to je on, aj tohto dnes hľadáme a aj tohto zlatého samozrejme. Veľa ľudí hovorí, že to bude slabá séria, ja hovorím, že to až taká slabá séria nebude, pretože 122 kariet je lákadlo pre mnohých ľudí, ktorí si budú chcieť vyskladať Master Set. Takže myslím si osobne, že si to ľudia pôjdu. A táto promokarta vyzerá... Povedzte sami. Ja tu mám takto nastavený mobil, aby to bolo trošku lepšie. Takže táto promokarta vyzerá dosť dobre. A mám tu nastavený mobil preto, lebo keď mám kameru a ukazujem karty pred kamerou, tak často sa mi to preostruje. A mobil by mi to preostrovať nemal. Takže máme tu koľko vlastne? 9? 4... 9 boostrov, wow, to bude dopa minus otvárania. Dobre, ideme teda na to booster číslo 1 a verím, že to bude hneď to bude nejaká brutál kartička. Uvidíme. Toto tu si dáme takýto bordelík. A poďme na to. Prvý booster za nami a ani X-ko, ani hitík, ani hovienko. Ale o to nejde, lebo ešte máme 8 pred sebou. A verím, že dneska niečo padne. Myslím si, že tieto veľakrát podľa mňa pri vydaní týchto sérií zo začiatku ešte hity padajú viac ako potom neskôr. No, druhý boostrík nám... čo to sú za energie rovnaké? What the fuck? To fakt? 084, 084, je toto možné? Takže takéto dve energie. Si robíte zo mňa srandu? Oh my god! OK. Booster číslo 3, nech sa páči. Opäť tento bulk pôjde do predaja. Takže ak by ste mali niekto záujem, tak mi kľudne píšte. Booster číslo 3, Holy Penis. Uvidíme, či niečo padne. Vôbec. A keď dneska mi poslielal typex, že otváral chaos, padol mu tam ten modrý Greninja, nie zlatý, a som si hneď vrával, že takže to idem otvárať aj ja. Bol som brutálne namotivovaný. No ale zatiaľ to vyzerá takto. Maličký mega galade. Takže prvé X-ko. Je to bieda. Aspoň nejaký full artik by bol potešil, keby bol. No uvidíme, a ešte stále si myslím si, že niečo zaujímavé predsa vám dneska uvidíme. Normálne som sa musel som sa naučiť tie karty nejak držať medzi tými palcami, aby keď to otváram, aby to vyzeralo trošku viac profi, lebo keď mi tie karty vždy padali, tak to bolo akože otras, ani mne sa na to dobre nepozeralo. A keď ich takto držím, tak to vyzerá dosť profi. Ako keby som mal... Ojojojojojojoj, čo to tu máme? Čo to tu máme? Mega Dragalge. Wow.
To vyzerá dobre. To už vyzerá trošku lepšie. Hodnotu tohto samozrejme rýchlo načekujem. A myslím si, že to bude niečo... Nemám to presne v merku, však všetko sa nastaviť nedá. Nehraj, lebo keď to bude hrať, YouTube mi hneď pošle... Aha, tohto máme. Tu si to nechám otvorené. 50 €. Takže padla 50 eurová karta. Je toto možné? No. Alebo nie, ja trepem. Pardon, nie 50, sorry. 27, tak. 27. 27 eurová, pardon, je tu. Už ju vidím, pomýlil som si ju s inou kartou. 27 brav, takže myslím si, že to môže byť niečo okolo 22 card market. Ale to ešte nekončí. Máme tu ďalší full artik, toto bude nejaký taký podľa mňa 1-2 eurový. Chespin, kde si? Chespin 11,50 drav, takže predpokladám, že okolo 10 € by mohol stať karma, by mohla byť, že cena cemlov, čo je spoko. A máme tu ešte stále 2 boostre, no, už máme jedno X-ko, 2 full arty, no, tak to som to chcel a poďme na to. Mega Greninja, kde si? Tu nie si. A teraz si to podľa mňa spolu poďme obbumovať, aj keď už tu máme že nejaké 2 hity a... Ja si myslím, že normálne, že oni vedia, čo dávajú do ETBčiek, že si povedia, no tu dáme 2 také hity, aby neostali oči pre pláč, jak sa hovorí. Aj keď to je možno drist, možno, že je to fakt, že nejaká náhoda, ale stále mám takú halu, že si myslím, že bohne, že oni presne vedia, čo dávajú do tých ETBčiek. Takže poďme na to. Posledný booster pack. Je tu trápne X-ko. OK, takže máme predsa len aspoň 2 hity, tak v hodnote tých 30 € plus minus autobus. A to je všetko. Takže ďakujem za pozretie a skúste mi aj tu na YouTube napísať, čo si o tejto sérii myslíte. Ja osobne som jej fanúšik, páčia sa mi tie karty, veď pozrite sa akože sami. Podľa mňa sú to akože veľmi pekné arty, ako kartičky brutál. A to ešte nie sú tie hlavné hity, na ktorých je to postavené. Takže za mňa je to super seríka. 122 kariet a 2-3 ETBčka otvoríš a máš master set, ktorý môže podľa mňa, že o 3 roky stopne sa tlač a master set dnes, čo ho postavíš dnes za 300-400 €, keď ti padnú tie najlepšie karty, tak čo nemusí byť, tak za fakt 3 roky skončí sa tlač a to môže ísť fakt, že rapidne hore, ale nemusí, však nikto nevie. Ďakujem za pozretie, majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšej série Pitch Black, takže vidíme sa pri otváraní ETBčka Pitch Black, yes!